diabolskou ideológiou. Cena bola desiatky miliónov ľudských životov. Len budúcnosť ukáže, či sme boli dosť dokonalí v našej snahe. Mladí ľudia, počúvajte aj tón mojich slov. Sme tí poslední, ktorí tieto hrôzy prežili každú minútu, každý deň behom 365 dní, behom 4 rokov. Bráňte sa od prvej minúty, keď uvidíte každý prejav rasizmu. Ktože vie, keby ľudstvo bolo viacej pozorné, možno, že mohlo zabrániť tragédie druhej svetovej vojny. Chcem vám prečítať krátke slova jednej matky. Ruky sa mi trasú, nemôžem písať, len Všemohúci vie, kedy sa znovu uvidíme. Ja ti píšem a plačem. Moje deti nariekajú,